Čaute mňa, či Muky Marian, vítajte pri tomto dnešnom videu. Dneska som si zvolil také krásne horské prostredie. Dúfam, že sa ti to bude pozdávať. Ale najskôr by som vám chcel všetkým poďakovať, dosiahli sme 500 subscriberov. Fakt si vážim každého jedného z vás, ktorý je ochotný počúvať to, čo hovorím. A dúfam, že som niekomu aj pomohol, že tieto rady, ktoré hovorím, moje skúsenosti, tak si to bral aj k srdcu, aplikoval, schudol nejaký gramik tuku, alebo nejaký gramik na bicepse si aj nabral. Dobre, témou dnešného videa bude zasa chudnutie, lebo momentálne chudnem, tak o čom budem hovoriť. A je to ten moment, do ktorého sa každý z nás dostane počas chudnutia. Predstav si, že teraz dodržuješ kalorický deficit, vážiš si jedlo, zapisuješ si ho, poctivo makáš v posilke, robíš svoje kardio a teraz všetko krásne, váha klesá tým žiadaným tempom 0,5% až 1% telesnej váhy, takže si šťastný, motivovaný, až zrazu sa tá váha zastaví z ničoho nič. A teraz čo máš tendenciu urobiť? Prvé čo urobíš je, že znížiš jedlo, lebo povieš si, čo sa deje, veď zrazu to zastavilo, znížiš jedlo. Navýšiš aktivitu, navýšiš kardio, budeš viacej tvrdšie cvičiť v posilke. Aktivita už je teraz dosť vysoká a jedlo je aj teraz už prínizké. A teraz čo to spraví? Navýši sa ti kortizol, stresový hormón. A ty urobíš tú najväčšiu somarinu týmto, že zrazu ešte viacej chceš robiť. Ale to nie je tá správna vec, ktorú máš robiť. Ja som to tiež robil kedysi tak. A mám s tým už teraz skúsenosť, že toto sa niekedy stáva. A dobre to popísal americký doktor jeden, Lil McDonald, nie ten McDonald, ktorý všetci máme tak radi, pravda? McFlurry. A popísal tento efekt, nazval ho vúš, alebo nejaké také pobláznenie tých buniek. Zober si náš organizmus a tukové bunky ako zdroj energie, zásobárne. Náš organizmus nevie, či máme hentam supermarket, že dokážeme sa ísť najesť, on to nevie proste. Alebo či budeme 2 dni, 2 týždne teraz bez jedla. Takže jeho úlohou je tukové bunky si čím najviac chrániť, aby dokázal prežiť. A teraz ty keď chudneš, tak túto tuková bunka sa takto vstúci, ale ešte nezmizne. Ale organizmus nevie, čo sa deje, tak a je zvýšený kortizol, stresový hormón, lebo veľa toho robíš, tak on tú bunku naplní vodou. A tá bunka sa teraz zväčší, a zostane aj tá istá váha. Takže ty aj môžeš chudnúť, ale v tých tukových bunkách, aj keď tam už je iba obal, ale je tam voda. Toto väčšinou trvá pár dní. Môže to trvať, dajme tomu 2-3 až týždeň. Kedy organizmus zistí, že aha, ja teraz nezomrem vlastne. Ja teraz dostanem najesť. Takže urobiť to, že sa zbaví tej vody z tej tukovej bunky a aj celkovo tej tukovej bunky. Takže najhoršie, čo môžeš urobiť je, že v tomto danom momente začneš ešte viacej robiť, ako by si mal. Lebo ak v tomto momente začneš ešte navyšovať aktivitu, znižovať kalórie a už aj tak je to všetko dosť nízke, aktivita vysoká, tak vytvoríš ešte väčší stres pre ten organizmus a bude to o mnoho pravdepodobnejšie, že s dietou nevydržíš, začneš sa prejedať a skončíš, lebo si povieš, že to nefunguje. A toto nechceš. Samozrejme. Iba za toho predpokladu, že vieš, že si v kalorickom deficite, že doteraz všetko chudol a zrazu takto, zrazu z ničoho nič. A potom, lebo keď si nie v kalorickom deficite, keď nerobíš dostatočne, tak ani nebudeš chudnúť a tedy, áno, treba urobiť menu. Ale my predpokladáme, že si chudol, robíš všetko, ako máš, takže tuto nie je správna voľba, že začneš ešte pridávať, začneš odoberať jedlo. Lebo potom, po tých pár dňoch, keď tá tuková bunka zmizne, tak zrazu sa prebudíš, že forma sa ti zlepšila, lebo nedržíš tam tú vodu, nedržíš tam tú váhu a po pár dňoch to zo dňa na deň zrazu badaš, že aha, ja som schudol kilo, držala sa takto váha, už som bol zúfalý, ešte viacej stresu som mal z toho, viacej kortizolu a zrazu pekne váha tak padne dole a forma sa ti zlepší zo dňa na deň. Takže nezačni robiť to, že spanikáriš a začneš pridávať veľa aktivity. Nie. Vydrž to a uvidíš, že výsledky dosiahneš.
že tá váha sa zasa unormalizuje a zasa poješ ako hodinky. Samozrejme sú tam miesta aj čas, kedy treba pridať aktivitu, lebo nikdy to nepôjde, že non-stop budeš chudnúť, takto stále na tom istom jedle, na tej istej aktivite. Nie, lebo ako sa ti bude znižovať váha, tak sa ti aj zniží to množstvo kalórií, ktoré spáliš, aj to množstvo aktivity, ktoré vykonáš, bude menšie a teda budeš potrebovať celkovo menej energie na to, aby si dokázal ten tvoj kolos, tento tvoje telo prevádzkovať. Takže tam budú miesta, keď budeš musieť odoberať z jedla alebo pridávať aktivitu alebo oboje. Ale keď to zrazu takto zrazu robíš všetko ako máš a zrazu takto zastane, tak spomen si na McDonald's a na to, že nemáš panikáriť, vydrž týždeň, dva. Ak sa ti váha zastaví na viac ako 2 týždne, tak potom vieš, že niečo je zle, že budeš príliš veľa alebo robíš príliš málo aktivity a vtedy niečo treba s tým robiť. Hlavne nesnaž sa ísť viacej ako na 0,5 až 1%. Áno, keď si veľmi obezný na začiatku, tak v pohode. Ale chceš, aby to bolo medzi 0,5 až 1% telesnej váhy. Čím máš menej telesného tuku, tak tým menšie to percento, ktoré sa snažíš, alebo menej váhy schudnúť týždenne. Lebo tým viacej riskuješ, že stratíš viacej svalovej hmoty a budeš mať extrémne málo energie. A ešte jedno zlaté pravidlo. Keď to nie je pokazené, tak to nesnaž sa to opraviť. Teda, ak chudneš, aj keď chudneš 0,3 kg za týždeň, alebo 0,2, tak je to stále lepšie ako nič. Stále chudneš, robíš to správne. Toto nie je žiaden šprint na, že chceš schudnúť, že máš presný dátum. Čo sa zmení vtedy? Nič. Proste pomaličky, udržateľné a aby si dosiahol výsledky, lebo čím pomalšie schudneš, tak tým je väčšia šanca, že aj to, čo si schudol, udržíš. OK? Takže dúfam, že ti to video páčilo. Daj tam like, komentuj to, komentuj štýl, čo by si chcel vidieť, nejakú otázku, kľudne. A vidíme sa pri ďalšom videu. A ja sa idem ešte trošku poprechádzať po tejto hore. Čus!